Príjemný dobrý deň z Mauricia. Toto je jedno z dvoch golfových ihrísk hotelu Constance Bella Mare. Jeho meno je Legend. Je to viac menej také, ani nie rovinaté ihrisko, ale jeho tako výsadové to, že je tu Bermuda, grás, tráva, ktorá trošku na chodenie môže byť taká náročná, ale je to veľmi krásne exotické ihrisko. A ako vidíte postupne, tu za nami je to prvky lávových kameňov. Ihrisko podľa Course Rate a Slope Rate je pre golfistov stredne náročné, ale niektoré jamky sú výzva. Je tu dosť vody, takže týmto pádom vás pozývame po prípade s nami alebo sami do komplexu hotela Constance Bella Mare a jedno z dvoch golfových ihrísk, ktoré sa volá Legend. Mikrobusom z hotelového komplexu Bella Mare sme sa dostali cez Legend ihrisko sem na Links. Ten názov Links nech sa trošku nemäte, je to ihrisko prírodného charakteru, kamene, krásne, veľmi fotogenické ihrisko. Zatiaľ čo Legend je ihrisko technické, rovinatejšie, toto ihrisko si užijete s krásnymi výhľadmi. Posúďte sa.